Budeme najprv hodnotiť s hosťujúcim obrancom Martinom Šútovským. Maťo, tak za vami 40 minút tohto zápasu prehrávate vysoko 1-8, no tak ako hodnotíte hlavne tú druhú tretinu, v ktorej ste inkasovali 7 krát? No, tak tá druhá tretina nám totálne ušla. Neboli sme vôbec pripravení na nich, vyleteli na nás. Sme sa nezmohli na nič len pozerať. A ku koncu už si myslím, že troška sa to zastabilizovalo a dúfam, že v tretej aspoň ako tak udržíme stav a dáme zo seba ešte to najviac, čo nám zostáva. Práve ako vravíte, v tých posledných striedaniach ste mali aj šance, mali ste dobré vlastne chvíle, momenty, takže na tom treba stavať? Samozrejme, budeme sa snažiť. Uvidíme, jak bude prebiehať tretia tretina a aspoň nejak zvrátiť stav stretnutia, keď už nevyhrať. Máte ešte dostatok síl, pretože domáci sú v kompletnom zložení? Tak sme v okresanom množstve, v počte a ako vládzeme tak už na 30% maximálne. Ale tak neostáva nám nič, len bojovať. Ďakujem pekne, držím palce. Pri mikrofóne máme ďalšieho Martina, tentokrát Martina Pančíka z domáceho tímu. Tak Martin, zatiaľ musíte byť s týmto priebehom spokojní, o 7 gólov vyhrávate po 2 tretinách. Čo viac si prijať? Tak určite, akože áno, sme spokojní s týmto výkonom, že vyhrávame, to je dobre. Myslím si, že po hernej stránke by to stále mohlo byť lepšie, ale aspoň to, že nám tam padlo zo pár gólov, myslím si, že je to dobré naladenie do play-off. Kde bol ten najväčší rozdiel medzi tou prvou a druhou časťou, kedy v tej prvej ste vyhrávali iba 1-0, dokonca ste tam inkasovali žrtku, ale v tej druhej ste spustili gólostroj? Úprimne, dobrá otázka, ale myslím si, že do tej druhej sme išli s takým väčším nasadením. Už fakt sa chceme pripraviť na to play-off, aby proste tento posledný zápas bol taký dobrý, také dobré naladenie. Hosťujúci obranca Martin Šútovský spomínal, že ešte nevzdávajú sa, chcú v tej tretej tretine, už keď nie je možno otočiť ten zápas, ale aspoň odovzdať zo seba to najlepšie. Čo vy? My takisto, tiež sme pripravení odovzdať zo seba najlepšie a jednoznačne ideme za výhrou. Ďakujem pekne, držím palce. Ďakujem. Zápas si najprv zhodnotíme s asistentom trénera Nitry Matúšom Samuelom. Tak pán tréner, no ako hodnotiť záver základnej časti prehrou 12-2? Hodnotiť to asi nemôžeme, by som povedal nejako, lebo toto nebol adekvátny zápas ani z našej strany a nemôžeme sa na nič vyhovárať, proste došli sme v zostave, aké sme došli, bojujeme s tým celú sezónu a vyplatilo sa nám to aj teraz na posledný zápas, takže dopadlo to, jak to dopadlo. No. Sezóna sa teda pre vás skončila na 5. mieste, vypadli ste tesne pred bránami play-off, tak možno ako hodnotíte celú základnú časť? To je to, ako môžem nadviazať na tú predchádzajúcu odpoveď. Bola tá sezóna trošku ťažšia a hlavne čo sa týka teda počtu hráčov a celkovo proste s doplnením tímu mali sme veľké problémy už sa niekedy aj vyzbierať na ten zápas. Neviem ani čo prirovnať alebo k čomu ten neúspech priraďovať, ale asi najviac tomu počtu. Možno aké pozitíva si beriete z tohto ročníka? Dokázali ste vyhrať aspoň 3 zápasy v základnej časti, aj to je úspech? Pozitíva určite boli, to si ale musíme prejsť aj s hlavným trénerom, že na čo sa tak zameriať aj do budúcej sezóny, čo bude taká priorita, ale určite popracovať hlavne na tej komunikácii s tými hráčmi už od začiatku sezóny, lebo tam sme boli možno trošku taký nedôslední na začiatku a potom sa nám to trošku vyplatilo aj neskôr. Ďakujem pekne, držím palce. Ďakujem pekne. No ja si ku mne volám už aj domáceho trénera Lukáša Opáta. Pán tréner, tak gratulujeme nielen k víťazstvu, ale aj celkovému prvenstvu v základnej časti. Tak najprv poďme k tomuto zápasu. Víťazstvo 12-2, asi jednoznačný výsledok, ale minimálne tá prvá polovica zápasu nebola až taká úplne jednoznačná, ako tomu napovedá ten konečný výsledok. Tak ďakujeme a ako vravíte, ale zase my sme aj nečakali ľahký zápas. Ono sa tu už potom zlomilo, urobili sme dobré veci, ale prvá tretina, presne ako vravíte, vyrovnaná. Chalani z Nitry neprišli nejak odozdaní, veď oni keby dneska získali body, tak idú do play-off, takže akurát sme po prvej tretine chalanom povedali, robte tie správne veci, dávajte tie naozaj puky do toho bránkového priestoru a vlastne z toho padli ďalších hneď 5 gólov, takže toto rozhodlo, že sme naozaj dneska boli efektívni, ale to rozhodne aj play-off. Ak s tým špekulujeme, už sme potom videli, keď ten puk dávaš niekde krížom, skončí ti niekde v rohu, on má skončiť bránkovisko, nemá skončiť v rohu a to keď chalani pochopia, tak tie góly budú padať. Opäť ste vyhrali základnú časť, takže pôjdete do toho play-off opäť z najlepšej pozície. Ako celkovo hodnotíte tú dlhodobú časť?
Tak my základnú časť samozrejme hodnotíme pozitívne, vyhrali sme ju. Vieme, že zase už sa nám stalo, že sme vyhrali základnú časť a titul sme nevyhrali. Stále to vravím, že nikoho nezaujíma, že ste vyhrali základnú časť, pokiaľ nezdvihnete pohár. Ale čo sa týka základnú časť, hodnotím pozitívne nie len kvôli našemu výsledku, ale aj kvôli tomu, že pod Slovenským zväzom ľadového hokeja tá súťaž má naozaj o mnoho väčšiu kvalitu. Máme rozpis, teraz vieme, že hráme kedy sa hrá semifinále, kedy finále. Takto to má byť. Organizačného hľadiska je to vynikajúce, čiže my naozaj to môžeme hodnotiť vysoko pozitívne. V semifinále vás najprv čakajú Košice, ktorý vás v tejto sezóne ako zatiaľ jediný tým porazil, takže aké semifinále očakávate? Tak tam sa rozhodne zajtra, ale áno, vychádza to zatiaľ na Košice, ale nemusí to tak byť, pretože ak by zajtra Žilina prehrala, tak mám pocit, tam rozhodujú vzájomné zápasy, tak Košice budú tretie a dostaneme Žilinu, ale ak to budú Košice, tak bude to ťažký super. Porazili nás, oni sú nepríjemní, ale zase my sme tiež nepríjemní a poraziť nás 3-krát sérii nie je jednoduché, ale my sa na to pripravíme, že to bude naozaj ťažká séria, či to bude Žilina alebo Košice. Play-off už nie je ľahký zápas. Pán tréner, ďakujem, držím palce. Ďakujeme pekne. No od nás je to všetko, želáme vám ešte pekný zvyšok tohto večera. Dovidenia.